Dneska si dáme Brawl Stars a budeme hrať za Byrona. Asi si ovládame. Ukážem vám môj účet, v rýchlosti si pozrite. Síce mám len 7 prestížov, ale ja sa viac menej snažím dávať 500. Vidíte aj sami, že ja mám 5 na 500, že celkom dosť brawlerov. Títo šedy sú všetci na 500 a títo bronzoví sú na 250. Chýba mi iba jeden brawler, to je Kit. A ešte vlastne plus Damian. Dáme si pár kol. Uvidíme, ako sa mi bude dariť. Ukážem vám aj jedno kolo za Piper a Sezera, aby ste videli, či mám v rukách nejaký skill. Ale zase, ak tam padne nejaký typek, čo má 80 prestíž, tak to asi úplne nepôjde. Ale budem dúfať, že nie. Budem mať počíšie ten Brawl Stars trošku, aby ste ma počuli. Lebo už som to raz nahrával síce a nebolo ma tam vôbec počuť, tak to nahrával druhýkrát. Čo mi vlastne nevadí, lebo teraz sa sme baví hrať. A bolo to dobré videjko, no. To darilo sa mi tam. Nevadí. No, darilo sa mi tam viacej zatiaľ ako tu. To si ani nevidno ešte. A to tu, neviem, to tu. To si nevidno. Ja sa trošku taký toxic, to je tam, no. Používam to. No teraz by som ho dal, sa mi nenachytal, no. Už zastýha ho. Ale to bude, no. To je používam teraz. Ja som tam dával palec hore, to mal sa taký neviem. Ty človek sa nechce. Palce hore myslím si dávali, to je malý akladný. Ja sa aj pozrel na svoj build. Tak si nájdaš. Môžem páčiť alebo nie. Na žedok možno, že dneska vidú 3 videjky, takže sledujte ten účet, teda môj ten účet mal vlastne čemu. Ja Larry, teda ja. No to dá, ale nie. No máme. Teraz bude mať výhodu, lebo Piper má menší, čím bližšie k tebe má menší útok. Takže keď budete fajčiť Piper, napríklad, ja neviem, hocikým, tak sa snažte dostať čo najbližšie. Pokiaľ nemá tento gadget, čo ťa odpalí do začet, tak si v pohode. Alebo ak nemá ulti, tak si v pohode, vlastne to je celkom ľahké zistiť, lebo ultimuku vidíš, či má gadget, nevidíš, no. Nevidíš, sa minúkam, sorry. Dobre, dáme toho Byrona párkov. Dobre, na pláne ešte jedno videjko dať, čo vlastne sa mi už nahráva na chvíľku za 5 minút. To bude tam, čo vy už túto dobu, čo pozeráte to video, tak už by tam malo byť. A je dosť možné, že už sa aj videí. Ja som sa solala, ja budem na to. Yes, ten je dole. Je to je dole. Ne, ja som si sakra, ja som myštikol. GG, nevadí. Ja pomohol som vám, že to vyhrali. Easy win.
Win. Yes. Damy krasny wygrany. Tak. 20 trofei. Joj. To dobre. Ja mám istý base, hej. Bro, prestrom prestíži. Ja som mal na ne 5 a teraz mám 0, no. Ja som prehral. No čo dáme iným brawlerom. Zároveň viacej brawlerov, aby ste videli s kým mám aký skill. S Quickom je to také... Myslím, že je to bližšie k dobrému skillu ako horšiemu. To mi Arti dal. No. Koho zahráme? Edgara, ten je strašne skill. Ale nerobí si sami. Nie, ja... Čo? Počkaj. Ja som double kill. Dobre. Tak dáme, viete čo ešte? Nejakého artillery dáme. Ale nie, týka, bo tam mám prestíž. Nechcem hrať. Dáme Willow, to je artillery. No není artillery vlastne. Je kontroler, ale hádže, takže je za mňa považovaný ako artillery. Ale ak by sa niekto hádal, že není artillery, je kontroler, tak dáme si Barleyho Magne. Barley nie, ty mám, nemám Barley, to byla haluzinačka, že mám Barleyho. Ja som podľa mňa strašne slepý a už som mal 40 krát myslel. No, knockout. A to je vlastne už posledné kolo. Tak. Jo, Mythic. Mythic rank a typek. Ukáž, koho má v týme? Máme ešte aj Danželu. Ali, Daš. No, aby som mohol hrať. Ja som nemal taký zlý aim, hej. Ja som ten nasledal, aby nešiel preč. Pozri. A dám však aj tak je posledný už. Dobre. Easy, dobre, konec. Čaute, teda vidíme sa u potom ďalšieho videjka. Prezradím vám. Bude to Roblox hra. Čus.